Psík sa volá Ora Rita, je to bradáč stredný, farby korene a sol, pôvodom z Českej republiky a služobne zaradený na poriečnom oddelení odboru poriadkovej polície prezídia policajného zboru. Špecialista na vyhľadávanie vysokorizikových chemických látok. 4 roky má. Psík ako špecialista na vysokorizikové chemické látky vyhľadáva naučený pach rôznych jedov, ktoré sa používajú pri nelegálnom lovu alebo teda zásahu do výkonu práva poľovníctva alebo prípadne ochrany živočíchov. Usmrcujú takto vlastne voľne žijúce chránené alebo aj nechránené druhy živočíšne páchatelia, takže vlastne tento psík je určený na preventívne kontroly území, na vyhľadávanie takýchto otravených návnat a rovnako aj pre účely trestného konania na vykonávanie úkonov ako domová prehliadka alebo prehliadka vozidla a podobne. V rámci výkonu služby vykonávame so psíkom aj preventívny monitoring chránených vtáčich území, kde sa zameriavame vlastne na odhaľovanie prípadných nelegálnych návnat na otrávenie alebo trávenie zvery. V rámci týchto preventívnych aktivít spolupracujeme so spoločnosťou na ochranu dravcov Slovenska, s ktorými vlastne participujeme na monitoringu území, v ktorých hlavne v predchádzajúcom období boli takéto návnady zaznamenané. Psík v prípade, že počas tohto monitoringu alebo teda obchôdzky územia zaznamená nejakú takúto látku nastraženú, tak to značí štekaním, pričom sa nesmie tejto látky ani návnady, na ktorej je nanesená, dotknúť a čaká vlastne počas štekania až na príchod mňa, teda ako psovoda. Následne sa teda vykonávajú s nálezom potrebné procesné úkony. Je to plemeno nemecký ovčiak. Možno by sa niekto pozastavil nad tým, že mám ako psa bradáča stredného a nie nemeckého ovčiaka. Pre mňa je to plemeno pomerne teda blízke, lebo som už takéhoto psíka mal aj v minulosti, ale teda výhodou u tohto plemena je, že je to pomerne samostatne mysliaci psík, ktorý je z tohto dôvodu aj dosť ťažký akože na cvičenie, pretože má svoju hlavu, ktorú si vie postaviť a dlho trvá, kým človek potom zlomí jeho predstavu o tom, čo má robiť. Ale teda medzi iné výhody patrí aj to, že je taký menšieho vzrastu, teda ľahšie sa to transportuje, také psíča, a prekonávajú sa prekážky s ním ľahšie tým, že ho môžem aj trebárs prehodiť alebo podobne. Takže ja to mám rád, toto plemeno, a nemecký ovčiak má tiež svoje výhody, ale každý si vyberie to, čo mu je bližšie.